Ahoj, dievčatá a chlapci. Ahoj všetci, ktorí nasledujúce chvíle strávite spolu s nami. Máme pre vás pripravený ďalší biblický príbeh. Nájdete ho v knihe Sudcov v kapitolách 6 až 8. Nazvali sme ho Mocný Gideon. Len čo sa Izraeliti usídlili v Kanáne, ich horlivosť ochabla. Prestali bojovať. Nepodmanili si celú krajinu, ako im to Boh prikázal, a to sa im stalo osudným. Midianci, nad ktorými kedysi ešte pod Mojžišovým vedením zvíťazili, nikdy neprestali túžiť po odvete. Rok čo rok v čase dozrievania úrody tento kočovný púštny kmeň vtrhol na izraelské územie. Bezbranní roľníci sa pred divokými násilníkmi skrývali v skalných dierach a roklinách, zatiaľ čo Midianci lúpili ich príbytky, plienili stajne a nechali svoje ťavy spásať v pote tváre dorobenú pšenicu, zeleninu, ba aj vinice Izraelitov. Midianci ako hladné roje kobyliek vyžierali od Jordánu až po filištínskú rovinu všetko, čo zem dala. Stiahli sa späť do púšte, až keď z polí zmizli aj posledné plody. Pokusy zabrániť im v plienení a ničení za každým stroskotali. Izraeliti si zúfali. Už to trvá 7 rokov. A nie tie ich nájazdy zastaviť. Gideon je naša posledná nádej. Joáš, kvôli Midiancom som stratila všetkých synov. Zostal mi už len on, nedovolím, aby mi aj jeho zabili. Berú nám úrodu, dobytok, všetko. Všetko. Ukrývame sa pred nimi v skalných dierach, ako štvaná zver. To ťa netrápi. Vždy lepšie, ako by som mala prísť aj o posledného syna. Počul som, čo si povedala, mama. No niekto s nimi musí raz a navždy skoncovať. Prečo práve ty máš nastaviť krk? Kto iný, ak nie my, mama? Moji bratia... Gideon má pravdu. Každý vie, akí sú naši synovia statoční. Boli, Joáš, boli. Aha. Midianci sa nikoho neboja tak, ako Gideona. Je to môj posledný syn. A nedovolím mu bojovať. Poviem vám, čo by ste mali. Priviesť ľudí k tomu, aby znova začali uctievať pravého Boha. On jediný im môže pomôcť. Ha! Žena! Máš na mysli Boha Abrahámovho a Izákovho? Dobre vieš, koho mám na mysli. A ty dobre vieš, že uctievam Bála. Ako skoro všetci naši ľudia. A to, že som mu postavil oltár s jeho sochou, to bolo to najlepšie, čo som pre svoj národ mohol urobiť. Otec, mama, prosím, nehádajte sa. Je mi doplačo, keď si na to všetko len spomeniem. Práve preto je čas niečo podniknúť. Idem radšej vymlátiť obilie, aby sme na nejaký čas zasa mali z čoho piecť aspoň chlieb. Kde si skryl obilie? No... Hrozno ešte nedozrelo a tak nikomu nepríde na om prehľadávať vinicu. Gideon, si múdry chlapec. Vlastne muž. No. Nečudo, že Midianci sa ťa boja. Sľúbte mi, že sa už nebudete hádať. Ale veď my sa nehádame. A ty buď opatrný. Vieš, čo by sa stalo, keby ťa Midianci prichytili? Neboj sa, mama. Matka má pravdu. Boh nám odobral svoje požehnanie, pretože mnohí na ňo zabudli. Buď pozdravený, Gideon. Nie si tunajší. Odkiaľ vieš, ako sa volám? Boh vie všetko. Myslíš, cudzinec? Je to tak? Tak prečo nás necháva na pospa s Midiancom? Mal by predsa vedieť, ako trpíme. Boh práve teba vyvolil, aby si sa stal vysloboditeľom Izraela. Mňa? Pochybuješ o mojich slovách? Nie. No,
Môžeš mi dať nejaké znamenie? Dôkaz, že si anjel? Posol z neba? Prepáč. Prosím, prepáč mi moju nedôveru. Buď mojím hosťom. Tak, ako som prijal pozvanie od Abraháma, prijímam aj tvoju ponuku, Gideon. Ďakujem. Ďakujem ti. Gideon odskočil domov a po chvíli sa vrátil do vinice so skromným pohostením pre vzácného hostia. Ponúkni sa chlebom a polievkou. Priniesol som aj kúsok mesa. Nie je toho veľa, ale je to všetko, čo máme. Polievku vylej, Gideon. Mám vyliať polievku? Áno. Meso a chlieb polož sem na skalu, Gideon. Veríš, že som Boží posol? Iste, pane. Urob, ako ti hovorím. Teraz sa touto palicou dotknem jedla. Plamen strávil meso. Zhorelo. Naozaj si posol Boží. Je preč? Zmizol. Povedal mi, že vyslobodím Izrael. No nepovedal, ako to mám urobiť. Jedno je isté. Vlastnou silou to nikdy nedokážem. Gideon, syn Joášov. Anjel, kde si? Dobre počúvaj a urob, čo ti poviem. Urobím, ako hovoríš. V meste Ofrá, v ktorom bývaš, je obetný oltár falošného boha Bála. Musíš ho zrúcať. Otec ho postavil vlastnými rukami. Nedovolí mi to. Zrúcaš ho tajne v noci. Urobím, ako si prikázal, anjel Boží. Na skale, kde oheň strávil meso, ktoré si mi ponúkol, postavíš oltár pravému Bohu a prinesieš mu obeť. Urobím, ako žiadaš, anjel Boží. Pokiaľ sa izraelský národ bude kláňať Bálovi, neoslobodí sa, nezbaví sa utrpenia. Vyhlásiš boj modloslužbe a až potom sa pustíš do boja s nepriateľom. Ak urobíš, čo ti hovorím, staneš sa vysloboditeľom izraelského národa. Spolu s niekoľkými vernými služobníkmi Gideon tajne v noci splnil Boží príkaz. Na druhý deň skoro ráno sa zo pár mužov z Ofry prišlo pokloniť Bálovi. Našli zrúcaný oltár. Taká nehoráznosť! To snáď nie je možné! Viem, kto to urobil. Kto sa opovážil? Môj syn. Prosím. Žartuješ, alebo... Videl som ho. Prečo si mu v tom nezabránil? Myslel som, že chce postaviť väčší oltár. Krajší. Gideon, syn Joáša z pokolenia Menašeho, zrúcal Bálov oltár. Gideon musí byť potrestaný. Inak Bál potrestá nás. Pomaly. Ak Bál nedokáže ochrániť vlastný oltár, ako dokáže ochrániť nás? Joáš hľadá ospravedlnenie pre svojho syna. Nie. Chcem len povedať, že ak Bál je pravý boh, nepotrebuje, aby sme ho bránili. Ak je falošným bohom, zhrešili by sme, ak by sme v jeho mene konali násilie. Dobre. Vyčkajme, čo sa bude diať. Na teraz sa Joášovi podarilo odvrátiť nebezpečenstvo, ktoré hrozilo jeho synovi. Gideon tým získal čas a mohol začať pracovať na plnení svojho poslania. Na jeho príkaz Púr, najvernejší sluha, vlastne už priateľ, poslal stovky svojich ľudí, aby navštívili roztrúsené izraelské kmene Menaše, Ašer, Zebulún a Naftáli a naverbovali ich bojaschopných mužov do armády.
Gideon sa medzi tým pokorne modlil. Bože Abraháma, Izáka a Jákoba, len s tvojou pomocou môžem poraziť nepriateľa. Rozposlal som poslov, aby získali dobrovoľných bojovníkov, ale nedokážem ich viesť proti nepriateľovi, ak nebude mať istotu, že mám tvoje požehnanie, že stojíš pri mne. Daj mi znamenie, či naozaj zachrániš Izrael mojou rukou, ako povedal tvoj posol. Položím vlnené rúno na holohumnicu. Ak ráno rosa bude len na rúne a zem dookola suchá, budem vedieť, že chceš Izrael zachrániť mojou rukou, ako si slúbil. Rúno je vlhké od rosy, no zem okolo neho je suchá. Boh mi dal znamenie, ktoré som žiadal. Ale vlna nasaje vlhkosť a drží ju, aj keď zem už stihne uschnúť. Milostivý a zhovievavý pane, prosím, vypočuj ešte raz moju prosbu a obráť znamenie. Daj, aby zem bola vlhká od rosy a rúno nech ostane suché. A Boh dal, aby sa tak cez noc stalo. Rúno bolo suché, no zem okolo pokrývala rosa. Na Gideonovu výzvu sa prihlásili tisícky mužov. Izrael dokázal postaviť bojaschopnú armádu. Istého dňa za úsvitu sa vydala na pochod smerom k nepriateľovi. Podľa Gideonovho plánu zaujala postavenie pri pramení Charót, južne od tábora Midiáncov. Je ich určite viac ako 100 tisíc. Ako by sme my mohli zvíťaziť nad takou početnou prevahou? My nie, Pur, ale Boh áno. On víťazil vo vojnách a robil pre náš ľud zázraky už odčias, odkedy nás Mojžiš vyviedol z Egypta. Áno. Staň sa jeho vôľa. Božia moc je príliš veľká na to, aby sme ju dokázali pochopiť. Keď sa Gideon pohrúžil do modlitieb, znova ho navštívil Boží posol. Je vás primnoho na to, aby som vám Midiáncov vydal do rúk. Mohli by ste si namýšľať, že ste sa zachránili vlastnými silami. Gideon nezaváhal. Muži Izraela, vojaci, každý z vás, kto pociťuje úzkosť a strach, nech sa vráti domov. Gideon, čo to hovoríš? Už teraz nás je menej ako nepriateľov. Náš pán, Boh Izraela, mi povedal, že nás je priveľa. Nemôžeme neposlúchať jeho príkazy. A preto opakujem. Všetci, ktorí sa boja nebezpečenstva alebo majú akýkoľvek iný dôvod vrátiť sa domov, nech tak urobia hneď teraz. Gideon, pane, ja tomu nerozumiem. Nie vždy dokážeme pochopiť Božie cesty, Púr. On vidí aj to, čo je nášmu pohľadu skryté. Niekedy musíme poslúchať bez toho, aby sme rozumeli. Po Gideonovej výzve sa 22 tisíc mužov vrátilo domov. V armáde ich ostalo 10 tisíc. No posol Boží sa znova ukázal Gideonovi. Ešte stále je vás priveľa. Nech tvoji muži idú dolu k rieke a pijú z nej. O kom ti poviem, tento nech nejde s tebou, toho pošli domov. Muži Izraela, vojaci, je nás 10 tisíc. Nepriateľov je viac ako 100 tisíc. Sú mocní a silní. Sami nedokážeme nad nimi zvíťaziť. Dokáže to iba Boh. Teraz choďte dolu k rieke a napite sa vody do sýtosti.
Nezabúdajte však, že nepriateľ môže v ktorejkoľvek chvíli zaútočiť. Pur? Áno, pane. Čo si si všimol? No, niektorí pijú tak spokojne a bezstarostne, ako by nepriateľ ani nebol na blízku. A iní? Podaktorí načierajú vodu do dlaní, pritom neustále sledujú, čo sa deje okolo. Ale tých je málo. Vidíš, Pur? Takto sa prejaví charakter. Tí, ktorí pijú, ako by nepriateľ nebol na blízku, sú zameraní na seba a nemyslia na iných. Nemožno sa na nich spoľahnúť. Tí, ktorí pijú opatrne, podriaďujú svoje konanie vyššiemu cieľu. Iba oni sa budú podieľať na oslobodení Izraela. Takže tých, ktorí nepili dosť opatrne, chceš poslať domov? Presne ako hovoríš, Pur. Ale tých je málo. Nie viac ako 300. Zapamätaj si, Pur. Bohu nezáleží na množstve, ale na charaktere tých, ktorí mu slúžia. Idem dolu, do midianského tábora. To nemyslíš vážne, pane? Pôjdeš so mnou? Isté, pane. Len nechápem, čo teraz v noci... Zjavil sa mi Boží posol a oznámil mi, že tam budem počuť slová, ktoré mi dajú odvahu bojovať. Ďalej by sme už nemali. Musíme ísť až k stanom, inak... Prestaň sa rehotať. Prestaň. Môžem ti povedať, že to bol strašný sen. Psst. Možno práve oni povedia niečo, čo sa mám dozvedieť. Čo je strašné na pecni jačmenného chleba, čo sa kotúľa do ľubreho. Nechaj ma dohovoriť. Ten peceň narazil do stanu a stan... Stan sa zvalil. Oh. A bol zničený. Aha. A ty si sa zľakol, že ten peceň chleba by mohol byť Gideon a jeho chlapi. Hm? A my, ty vstaň. A, presne. A čo povieš? Nemal by som to oznámiť generálovi? A daj pokoj. Generál je už len zvedavý na tvoje sny. Tak čo teda urobíme? Ja mením ďalej spať. A tebe radím to isté. Počul si, Pur? Boh ešte dnes vydá Midiancov do našich rúk. Muži Izraela, je nás iba 300, no Midiancov premôžeme. Náš plán útoku je jednoduchý, no účinný, pretože Boh je s nami. Každý z vás dostane trúbu, fakľu a prázdny krčach. Rozdelíme sa na 3 skupiny, každá po 100 mužoch. V dohodnutej chvíli sa všetky skupiny odrazu pohnú smerom k nepriateľovmu táboru. V tichosti ich obklúčime. Na môj pokyn všetci odrazu zatrúbime, rozbijeme krčahy a čo najsilnejšie zareveme. Spíš? No. Ani ja, bojím sa. Ten môj sen... Neblázni. Ej, o mnoho menej. Nemajú na nás. A čo ten Gideonov boh? S 300 mužmi ani boh neporazí 100-tisícovú armádu.
To dá rozum. Neviem presne vyjadriť, čo cítim, ale som z toho celý zmetený. Mám zlý pocit, že ten môj sen súvisí s Gideonovým víťazstvom. Vieš čo? Daj už pokoj. Generál možno nie, ale princ by nás dokázal pochopiť. Poďme za ním. Aby nás vysmial. Ďakujem. Idem radšej spať. Počul si? Čo? Čo to bol za zvuk? Nič som nepočul. Šš, ticho. Počúvaj. Ty niečo počuješ? Počkaj. Čo? Šš. Všade tma ako v rohu. Ani mesiac nesvieti. Čo to je? Pozri. Svetlá. A ten rachot ako zemetrasenie. Sme obklúčení. To je Gideon. Je po nás. Ale ako? Veď má iba 300 vojakov. No, leteli sme mu ako blázni. Určite neposlal domov celé vojsko. Všetko iba predstieral. A je ich viac ako nás. Asi máš pravdu. Ale pobijeme ich. Kde sú naši? Tam. Nie, tam. Au! Prestaň, to som ja. Nevidím ani na koho. Ani ja. Pretože bola taká hlboká tma, Midianci boli zmetení a pobili sa vlastne navzájom. Zo 100-tisícovej armády nezostal na bojisku ani jeden živý vojak. 15 tisíc ich pod vedením midianského princa utieklo k Jordánu a ukryli sa vo vode a v húštinách na brehu rieky. Pre Gideona s jeho 300 vojakmi boli ľahkou korisťou. Muži Izraela, bojovali ste veľmi udatne a Boh vám doprial víťazstvo nad nepriateľom. Už nikdy viac nebudú drancovať našu zem. Chýr o našom víťazstve sa rýchlo roznesie a svet bude žasnúť, akými jednoduchými prostriedkami Boh zvíťazil nad mocným a bojovným midianským kmeňom. A teraz sa v pokoji rozíďte k svojim rodinám. Gideon sa tiež vrátil domov k svojej rodine. Obím ma. Obím ma. Žena moja. Veľmi si nám chýbal, Gideon. Až teraz si uvedomujem, že človek si nevie dostatočne vážiť domov, kým ho neopustí. Neopustil si ho dobrovoľne. Ty môj hrdina. A už budeš patriť len nám. Som taká šťastná. Kde sú deti? Pozri sa von. Hrajú sa vonku na izraelských vojakov. Niekto k nám ide. Vyzerajú ako nejaká delegácia. Čakáš niekoho? Nie. Čo zase od teba chcú? To je Púr. Je s nimi Púr. Idem ich privítať. Buď pozdravený, Gideon. Buď pozdravený. Vítajte. Čomu vďačím za vašu návštevu? Nech žije kráľ. Nech žije kráľ. Púr, čo to má znamenať? Pane, prišli sme za tebou ako predstavitelia ľudu. Predstavitelia ľudu? Ľudu Izraela, pane. Čo odo mňa chcete? Gideon, si odvážny muž, statočný a čestný. Tvoje srdce patrí nášmu národu, milovanému Izraelu. Udatne si sa postavil proti jeho nepriateľom. Prosím, povedzte mi jasne a zreteľne, čo chcete. Púr? Pane,
Viedol si vojsko, ktoré oslobodilo Izrael. A národ si to veľmi váži. Aby ti preukázal svoju oddanosť, ľud chce, aby si sa stal jeho vládcom. Ja, aby som vládol Izraelitom? Navrhujeme, aby si sa stal kráľom. Staň sa kráľom Izraela. Púr, uvedomuješ si, čo hovoríš? Iste, pane. Odmietáš Boha? Nie, pane. To, čo si navrhol, by bolo porušením našej zmluvy s Bohom. Ale, pane, my iba chceme, aby si sa postavil na čelo nášho ľudu. Tak, ako si sa postavil na čelo nášho vojska. Aby si nás viedol, bol našim kráľom a vládcom. Moja odpoveď je nie. Jednoznačne a s konečnou platnosťou nie. Nebudem vládcom Izraela. Ale Gideon... Nie. Boh je vašim kráľom a môjim pánom. On bude naveky vládnuť nad Izraelom.